Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás pozdravujem všetkých. Budeme ďalej pokračovať nad učením svätého Ignáca Briančaninova. Venujeme sa teraz modlitbe, ale najprv by som chcel spomenúť takú jednu vec, že teraz to metropolia ukrajinskej cirkvi, ukrajinskej grecko-katolíckej cirkvi tu na Spojených štátoch vyšla, biskupy vyšli s takou iniciatívou, ktorá má byť dlhodobým programom, a to, že na najbližších rokoch chcú dávať väčší dôraz a pozývať svojich veriacich k tomu, aby venovali oveľa väčší čas duchovnému čítaniu. Táto aktivita, tento program v sebe zahŕňa aj budovanie farských knižníc, podporu proste tých malých knižníc, ktoré sú v rámci farnosti, prinášanie, dokonca je tam aj taký, v rámci toho programu sú aj akési zoznamy kníh, ktoré sú na čítanie odporúčané na každý mesiac. Je tam venovaná, je tam tá určená nejaká kniha, je to ako pre dospelých, tak aj pre deti. A keď som to čítal len teraz nedávno, tak som sa tomu veľmi potešil, pretože skutočne toto je niečo, čo dáva taký boost, ako taký silný impuls môže dať pre duchovný život človeka, pretože duchovné čítanie prináša výzvy pre človeka, vytrhuje ho z určitej spokojnosti, ale zároveň mu dáva inšpiráciu k ďalším krokom k duchovného rastu. A toto je veľmi, veľmi dôležité. A tak ja som sa hlavne kvôli tomu potešil, že vlastne my robíme aj cez tieto stretnutia, robíme takéto spoločné duchovné čítanie, kedy sa nechávame inšpirovať buď už učením svätého Ignáca Briančaninova, alebo textami, patristickými textami, ktoré sú v Evergetinos. Takže pre mňa to bolo také určité potvrdenie tejto našej snahy, že ide o krok správnym smerom. To len tak na také pozbudenie som chcel spomenúť. Ale poďme už naspäť k svätému Ignácovi Briančaninovi. Sme na strane 179. A pokračujeme s odstavcom, ktorý môže priniesť odpoveď na otázky, ktoré mnohí z nás máme. Hovorí toto. Ak si zanepráznený mnohými zodpovednosťami, alebo si mníchom zaťaženým mnohými úlohami, ktoré ti nedovoľujú venovať modlitbe toľko času, koľko by si si prial, nebuď skľúčený. Ak je tvoja práca vykonaná správne a s dobrým svedomím, pripraví ťa na hlbokú modlitbu a nahradí množstvo modlitby jej kvalitou. Nič nepripraví človeka na úspešnú modlitbu viac, ako čisté svedomie uspokojené prácou, ktorá sa páči Bohu.
Toto je úžasná rada, ktorá ide v ústretí alebo pomáha tým, ktorí sú viazaní rôznymi povinnosťami alebo zodpovednosťami, ktoré vychádzajú z ich stavu alebo povolania. Musíme si však dávať pozor, aby sme túto múdru radu nezneužili. To znamená, že ak ja sa nechám vtiahnuť do hurhaja sveta a snažím sa proste mať, byť účastný na každej ponuke, ktorú svet ponúka, a kvôli tomu nemám čas na modlitbu, táto rada sa nedá v takomto prípade aplikovať. Táto rada sa aplikuje v tom prípade, že ja vedome si vytváram ten správny priestor svojho života, ten duchovný priestor, v ktorom sa môj život odohráva, ale napriek tomu okolnosti života môžu byť také, že mi nedovolujú napríklad naplniť pravidlo modlitby, ktoré by som si azda ja prijal. Svätý Ignác Briančaninov tam hovorí o mníchoch, ktorí sú zanepráznení rôznymi úlohami. A má na mysli teda tých mníchov, ktorí boli poverení v monastieri rôznymi prácami, ktoré boli nutné. Napríklad tých, ktorí sa starali o stravu. To znamená tých, ktorí potrebovali teda napiesť ten chlieb a pripraviť jedlo, raňajky pre veľké množstvo mníchov v monastieri, tak títo nemohli sa zúčastniť napríklad v plnom rozsahu tých ranných modlitieb, ktoré v monastieri boli. Alebo tí, ktorí mali na starosti tie zvieratá, dobytok, ktorý patril k monastieru a ktorý slúžil pre obživu mníchov, teda produkty z týchto zvierat, tak tie zvieratá tiež nemohli počkať s vyhnaním na pašu alebo s napojením alebo nasýtením, dokiaľ ten mních vykoná s ostatnými tú plnosť toho modlibého pravidla, ktorý druhý uskutočňovali. Ale toto nebola ich voľba, toto bolo niečo, čo im bolo dané ako zodpovednosť. A preto hovorí, že ak z týchto dôvodov, z dôvodov našich povinností, ktoré doľahli na nás, nie sme schopní nejak naplniť svoje pravidlo, aby sme neboli s tým vyrušení, pretože ak túto prácu vykonáme správne a ono sa aj hovorí tak, že dobre vykonaná práca obetovaná pre Boha a pre blížnych s týmto vedomím má tiež svoju kvalitu. A svätý Ignác Brenčín dodáva, že i takáto práca, ktorá je tak správne vykonaná, pripraví človeka na hlbokú modlitbu. Teraz neviem, či to bol svätý Ignác Briančínov, alebo Teofán Zátvorník, alebo niektorý z iných týchto svätých učiteľov duchovného života. Jeden z nich spomenul, že v takomto prípade, že človek nemôže naplniť svoje plné pravidlo modlitbové kvôli poslušnosti voči úlohe, ktorá mu bola daná, že dostane takú milosť, že v tom čase, ktorý môže venovať pre modlitbu, mu dá Boh zvláštnu milosť k tomu, aby tá modlitba bola hlboká a dostatočne hlboká, aby neprišiel o dobrodenia, ktoré
ktoré druhí dostávajú z vykonania toho plného modlitbového pravidla. Ale nemusíme hovoriť len o mníchov, môžeme hovoriť, ja by som spomenul predovšetkým matky, ktoré sa starajú o malé deti. A to je kolotoč, zvlášť keď sú deti malé, tak je to kolotoč od rána, až dokiaľ sa deti neuložia spať. A popri tom matka sa snaží nielen sa postarať o deti, ale aj postarať sa a naplniť rôzne tie povinnosti, ktoré v domácnosti sú. A ide o heroický priam výkon z jej strany. A preto má mnohé, to je azda najčastejšia sťažnosť, najbežnejšia sťažnosť, ktorú počúvam, sú matiek v našej farnosti, ktoré hovoria, že majú také ako keby zlé svedomie, že už keď príde čas na že všetko stichne, čas na tom vykonanie modlitbového pravidla, tak hovoria, nemajú silu na to, aby vykonali to v tej plnosti, ktorú by chceli. A pre nich sa táto rada, ktorú nám ponúka svätý Ignác Briančaninov, sa veľmi dá uplatniť práve na život týchto matiek, pretože nikto nemôže očakávať od nich po takomto náročnom výkone počas dňa a nasadení, že budú schopné stráviť dlhý čas v modlitbe. Zaiste Božia milosť pomáha. A hrdinstvo aj v tejto oblasti prináša veľké, veľké ovocie, veľké požehnanie. Ale človek nemôže to takto tiahnuť veľmi dlho, lebo fyzicky, ani psychicky, mentálne to dlho neudrží. A tak týmto našim mladým matkám, ktoré sa takto sťažujú na, lebo cítia vo svedomí, že ako keby by sa malo viac, než sú schopné ponúknuť, tak im hovorím to poučenie jedného z mníchov z nedávnej minulosti, jedného starcov gréckych, a zavodol som meno. On, za ním prišla tiež jedna matka a sa mu sťažovala, že je zaťažená tými povinnosťami spojenými s deťmi a že nedokáže sa dlho modliť alebo mať to dlhé pravidlo modlitbové. A on sa ňu tak pozrel a hovorí, ukázal jej čopky, to znamená tú šnúru s uzlikmi, na ktorých sa modlí Ježišova modlitba. A my si majú zvyčajne tých 300 uzlíkov tam. To je 300 krát Ježišova modlitba. To sa nazýva modlitba. Jednoduchým slovom, keď v nich povie, že sa pomodlil modlitbu, tak to znamená, že sa pomodlil 300 krát Ježišovu modlitbu. A on zdvihol tie čotky, zdvihol a ukázal jej a hovorí, mojich 300 modlitieb sa rovná jednej tvojej modlitbe. Chcel povedať tej matke tým, že kvôli tej zaťaženosti a námahe, ktorú dáva do výchovy svojich detí, do starostlivosti o ich, o všetké tie potreby a do domácnosti, spôsobuje, že hodnota jednej jej Ježišovej modlitby má takú cenu, takú váhu, ako jeho 300 modlitieb, pretože on má na to čas a ona ten čas nemá. Aj toto hovorí niečo o veľkej Božej láske voči nám, a aj chápaní a uznaní tých limitov, ktoré v našom živote máme. Každopádne táto rada
nesmie slúžiť na to, aby sme ju zneužívali. Táto rada má poslúžiť nám v tých situáciách, kedy tie zodpovednosti, ktoré na nás doľahnú a zdá niektorý deň nejakým väčším dôrazom alebo väčšou silou a uberú z nášho času, uberú z našej sily, či už telesnej alebo mentálnej, tak táto rada nám má pomôcť, aby sme mali túto dôveru Božiu, láskavosť a aj chápali to, že i malé pravidlo, ktoré kvôli tomu nedostatku času vykonáme s láskou a s túžbou po stretnutí s Bohom, bude mať v ten deň rovnakú váhu, ako keby sme ho spravili, naplnili plné. Tu je dôležité tiež to sem tam z času na čas prekontrolovať, aby sme nesklzli do nejakej ľahostajnosti alebo, ako som povedal, že takému zneužívaniu tohto pravidla. Ak sa naša situácia životná zmení a pribudnú nám nejaké nové povinnosti alebo zodpovednosti, tak je to vždy dobré potom porozprávať sa so svojim duchovným otcom a stanoviť si primerané modlitbové pravidlo. Ide o to, aby sme boli chránení pred pokušením minimalizovať tento čas modlitby ospravedlnením alebo s nejakým sebaospravedlnením sa pre našu zaneprázdnenosť. A musíme si priznať, že nie vždy sme schopní objektívne posúdiť tie naše aktivity alebo tú našu zaneprázdnenosť, ktorá nám sa môže zdať dôležitá. A pritom, keď sa na to pozrie niekto iný, tak povie, že vlastne považujem za svoju zaneprázdnenosť aktivity, ktoré by som viac menej mal vylúčiť skôr zo svojho života, než ich držať. Dobre. Môžeme ísť ďalej? Dobre. Svätý Ignác Briančaninov po tejto rade pokračuje slovami: naplňanie evanjeliových prikázaní tiež sústreduje myseľ a srdce na čistú modlitbu, plnú skrúšenosti, a následne čistá modlitba pomáha človeku myslieť, cítiť a konať podľa prikázaní evanjelia. Súcit voči blížnym a pokora pred nimi, vyjadrená skrze vonkajšie skutky, pestovaná v srdci spolu s čistotou srdca, zvlášť chránenou od telesných myšlienok a pocitov, to všetko je základom a silou modlitby. Sú to akoby krídla modlitby, na ktorých letí do neba. Bez nich sa modlitba nemôže pozdvihnúť od zeme, nemôže sa oslobodiť od telesných spôsobov. Je zviazaná a akoby v pasci. Stáva sa nepokojnou, nečistou a napokon je úplne zničená. Tieto dva odstavce ponúkajú nám určitú múdrosť, na ktorú je dobre pamätať, aby sme prenikali hlbšie do života modlitby, aby ju modlitbu lepšie chápali. A tieto dva odstavce tiež, viete, tak poviem to takto, že keď čítame svätých otcov, či už ide o svätého Izaka Sýrskeho alebo svätých otcov, ktorých diela nachádzame v tej zbierke Filokália, tak
Čo nám môže vadiť, aspoň mne to vadí, ja myslím, že to vadí každému jednému, kto vyrastol v tej západnej civilizácii, že nám tam chýba akýsi systém. Svätý Ignác Briančaninov nám ide v ústretí, pretože on rozdielil ten svoj úvod do duchovného života na tie rôzne témy, ktoré reprezentujú jednotlivé kapitoly. Urobil nejakú systematickejšiu príručku, čo je pre nás s tým západným myslením skôr priateľné, pretože my chceme a potrebujeme ten systém. Ale v dielach svätých otcov to tak nie je. Tam je to ako keby premiešané. Sam sa nám zdá, že skáču od jednej témy k druhej, ako keby všetko bolo zmiešané dokopy. A pravdou je to, že jedným dôvodom je to, že predovšetkým tí, ktorí sú staršieho dáta, teda sú, tak vlastne ide o zápisky, ktoré vykonali ich žiaci a dali ich dokopy. Ale myslím si, že ďalším dôvodom je také niečo, že je to, že ten duchovný život je tak komplexnou situáciou, záležitosťou, že nemožno nejak sa sústrediť len na jeden aspekt toho duchovného života. Že dôraz sa musí klásť rovnakým spôsobom na všetko a všetko je vzájomne prepojené a všetko vytvára jeden celok. Pozrite, ako on hovorí, svätý Ignác Briančaninov, hovorí to, že ak my chceme dosiahnuť nejakú sústredenú modlitbu, tak a čistú modlitbu, tak hovorí, že to musí predchádzať alebo musí byť súčasne prítomné to naplňanie evanjeliových prikázaní, že myseľ je sústredená na hľadanie Božej vôle, na hľadanie toho, čo Boh chce a ako ja to môžem uskutočniť. A vlastne to hľadanie Božej vôle, to sústredenie sa na vykonanie, naplnenie evanjeliových prikázaní v tých rôznych situáciách, do ktorých náš život prináša, spôsobuje, že toto uschopňuje dušu k tomu, aby nadobudla správny stav pre modlitbu a pre vykonanie čistej modlitby. A rovnako tak aj ostatné tieto činnosti a stavy duše tomu napomáhajú. Stav, ako on hovorí, súcitu voči blížnym, pokora voči druhým, chránenie sa od telesných myšlienok a pocitov, to rozlišovanie, to stráženie srdca, stráženie našich zmyslov, to všetko vplýva na kvalitu našej modlitby. Ak toto chýba, potom modlitba nemôže sa zdokonaliť, nemôže nadobudnúť tú čistú formu. Ako on hovorí, nemôže sa oslobodiť do telesných spôsobov, je zviazaná akoby v pasci. Stáva sa nepokojnou, nečistou a napokon je úplne zničená. A toto na to je potrebné si stále mysleť, že v duchovnom živote nemôžeme sa ako keby sústrediť len na jeden aspekt a ten sa pokúšať nejak dokonale naplniť. Myslím si, že toto je niečo, čo sa zabúda ako si zdôrazňovať veľmi často. Keď sa hovorí o modlitbe, tak dôležitosť modlitby je zdôrazňovaná veľmi často a
jej úloha a je nejak predstavovaná mnohorakým spôsobom, či už cez homilie, príhovory, reflexie, pozvania k liturgickým sláveniam. Toho je veľmi veľa, ale už menej času sa trávi tým, aby sme povedali, dobre, poď sa modliť, modli sa, ale skutočne toto je, ak sa chceš skutočne modliť, nesmieš ignorovať ostatné časti svojho duchovného života. A potom sa veľmi ťažko človek ako keby odráža k tým duchovným výškam alebo k tomu duchovnému alebo pokračuje v tom duchovnom raste. Poznám jedného pána, ktorý sa modlí veľmi veľa. A keď mi rozprával, že ako vyzerá jeho nejaké denné modlivé pravidlo, tak som žasol nad tým, že čo všetko tam je. On začína ráno tým modlitbami počas adorácie, ktorú koná hodinové adorácie, niekedy trošku kratšie, ale zvyčaj hodinovej adorácie. A potom prebehu dňa tam sú sa pomodli celý ruženec. Nie celý, teraz razí tam tých 4, sú 4, ale tie 3 celky. A potom tie večerné modlitby, potom sa modlí Ježišov modlitbu, keď je. Bol som z toho tak to poviem, bol som až zahambený, keď mi tak nejak porozprával som v duchovnom pravidle. Ale potom počase som si začal klásť otázku. Keď je tak veľa modlitby prítomné v jeho živote, a neklamal to, ako s veľkou úprimnosťou rozprával aj s túžbou. On chce duchovne rásť, on chce pokročiť v tom posvedcovaní svojej duše, ale zdá sa, ako keby on hovoril, že ja som neustal pod nejakým útokom, že ako keby všetko je proti mne a nič mi nevychádza a má rôzne ťažkosti v živote. Tak som, mňa to tak vyrušovalo, že ako je to možné, že má taký bohatý duchovný život, teda modlibový život a to ovocie nie je viditeľné v jeho živote. A práve keď som uvažoval vlastne nad touto časťou pred tými tromi rokmi, a potom, keď sme sa o tom tak rozprávali i na stretnutí, vlastne mi tak zaklaplo, alebo ako keď nájdete ten správny kúsok puzzle, že to spadne, ktorý zapadne na to správne miesto. Práve to úsilie o tú komplexnosť duchovného života spôsobuje alebo dáva tej modlitbe tiež správnu silu. V jeho prípade ja nemôžem ísť do detailov, ale poviem iba toľko, že to, že má také silné a veľké modlitbové pravidlo, to, že sa rád modlí, to, že strávi toľko čas v modlitbe, jeho priviedlo k takému sebouspokojeniu, že už vôbec nedával pozor alebo nevenoval pozornosť ostatným častiam svojho duchovného života. Dalo by sa povedať, že po skončení modlitby alebo uskutočnení tohto modlitbového pravidla žil život tak, ako
ožijú mnohí tí, ktorí sú zo sveta a ktorí Krista nepoznajú. Ale a myslím to teraz, nie že by to bolo zámerne, ale jednoducho nesnažil sa o tú radikálnosť, ktorá má byť prítomná v srdci človeka pri na dodržiavanie Božích prikázaní. Skôr sa nechal ťahnuť spôsobom života spoločnosti a nechal sa tým vliecť. A nebol schopný to spoznať, pretože vo svojom vnútri malo, alebo v jeho duši panovalo také uspokojenie, že predsa koná veľké modlibové pravidlo a preto a toto uspokojenie vo vnútri ho spôsobilo, že už prestal venovať pozornosť ostatným aspektom duchovného života. A myslím si, že toto spôsobilo to, že jeho modlitba, aj keď dlhá a zaiste aj z dobrej vôle konaná, spôsobila, stala sa neplodnou. Stala sa modlitbou, ktorá neprináša žiadne ovocie do jeho života. Toto, môže, že jeho príklad je taký trošku radikálny, ale mnohokrát sa obdoba toho jeho pokušenia, toho jeho stavu objavuje, ja myslím si, že v živote každého jedného človeka, že tá modlitba sa berie ako povinnosť, ktorú vykonám, sa pomodlím a potom sa čudujem, že nevidím ovoci tejto modlitby vo svojom živote. A v takom prípade je veľmi dôležité preskúmať, či nezanedbávam rast alebo pozornosť tým ďalším aspektom duchovného života, aspektom duchovného života. Napríklad, keď sme hovorili o pôste, tak si tam môžete spomenúť, že skúsim to aj nájsť. Hneď ako začína svätý Ignác Briančaninov tú kapitolu pôste, tak hovorí toto. Najväčšou z čnosti je modlitba. Základom modlitby je pôst. No, ak pôst je tá, môžem povedať, pôst je to hnutie duše, ktorá sa snaží vymaniť spod nadvlady tela. Pôst je tá asketická činnosť alebo aktivita, ktorá sa usiluje dať duši slobodu a urobiť dušu vládcom nad telom. A teraz, to je pôst, je iná disciplína, ale ak ja asketická disciplína, ale ak ja jej nevenujem dostatočný priestor, potom ako môže tá moja modlitba byť dostatočne silná a účinná? Teda môžem sa modliť, ale ako hovorí svätý Izak Sýrsky, že vypáli žalúdka, zatieňujú myseľ a znemožňujú jej vidieť tie Božie tajomstvá, takisto to je proste niečo, čo sa stáva počas modlitby, že tie výpary brucha, teda naplneného brucha, spôsobujú, že tá modlitba sa nedotýka nebies a neprináša to požehnanie, ktoré by mala priniesť len preto, že sme odignorovali nejakú časť duchovného života.
Ja myslím, že toto stačí k týmto dvom odstavcom. Poďme ďalej. Svätý Ignác Briančino pokračuje. Dušou modlitby je pozornosť. Dušou modlitby je pozornosť. Tak ako telo je mŕtve bez duše, tak modlitba je mŕtva bez pozornosti. Bez pozornosti modlitba vyslovená ústami nie je ničím iným ako prázdnym slovom. A tak ten, kto sa modlí, je prirátaný k tým, ktorí berú Božie meno nadarmo. Vyslovuj slova modlitby pomaly. Nedovol mysli, aby bezcielne blúdila, ale pevne ju drž sústredenú na slova modlitby. Táto cesta je úzká, plná utrpenia pre myseľ, zvyknutú slobodne blúdiť po celom svete, ale vedie k pozornej modlitbe. Ktokoľvek pocíti útechu z veľkého dobra pozornej modlitby, nájde záľubu v nútení mysle nasledovať úzkú cestu, ktorá vedie k požehnanej pozornosti. To je tiež taká dôležitá časť, dôležité poučenie, ktoré nám svätý Ignác Briančaninov dáva ohľadne modlitby. Pretože som si istý, že nie je to človeka, kresťana, ktorý by nezápasil s nesústredenosťou. To je azda pri modlitbe, to je azda najbežnejší duchovný problém, ktorý nás trápi a ktorý, ak úplne sa snažíme o duchovný rast, že nedokážeme sa sústrediť. A teraz problém je v tom, že sa sťažujeme na nedostatok sústredenosti ako a hľadáme riešenie ako na tú nesústredenosť. Ako keby jestvoval nejaký vypínač, ktorý keď stlačíme, tak potom sme už sústredení. Pravda je to, že nadobudnutie sústredenosti je doslova krvavý zápas, kedy my násilne nútime myseľ alebo krotíme myseľ, aby zostala pri význame tých slov modlitby, ktorú vyslovujeme. A nie je inej cesty, než prejsť touto úzkou cestou, než vycvičiť alebo prinútiť svoju myseľ v takejto sústredenosti. A viete, ono to má tak ďaleko od takej predstavy, ktorú mnohokrát celkom oprávne, ale veľmi často ľudia majú, že skôr očakajú, že modlitba bude niečo také spontánne vytrysknutie emócií srdca smerované k Bohu. Že pod modlitbou sa skôr myslí niečo, čo prináša zvláštny stav duše. Čo je aj pravda, ale toto ovocie, pravé ovocie sa prichádza skrze Božiu milosť k tým, ktorí najprv prešli tým silným zápasom, krvavým zápasom s nepokojom našej mysle. Svätý Ignác Briančaninov dáva, a nie len on, ale tak to je všetci tí svätí učitelia duchovného života, oni hovoria, že vyslovujú slova modlitby pomaly. S tým, že dáš pozor na to,
aby myseľ bola pri tých slovách, ktoré vyslovuješ. A ak sa o to pokúsime, tak pocítime, že to pomalé vyslovovanie modlitby, ktorú čítame, nám pomáha v sústredenosti mysle. Preto aj keď sa máme tu veľkú takú modlibovú skupinu cez 60, môže teraz bude viacej ľudí, už ani neviem, lebo nedržím si nejaký záznam, ktorý sa modlia každý deň jednu katizmu, to znamená časť zo žaltára. Je to tak rozdelené, že každý sa modlí nejakú inú časť. To znamená, že to modlenie žaltára, žalmov našej farnosti, že lebo je to úmysel je, že sa to modlíme na duchovnú obnovu farnosti, ochranu našich novej generácie pre nové povolania a pre ochranu vlastne tej novej generácie pred nejakým duchom sekularizmu, aj zosvedčenia a pre milosť k chápaniu toho správneho zamerania života. A vlastne tu bolo takto. Mnohí z tých, ktorí sa do toho pustili, tak hovorili, že to im veľmi pri tom blúdi mysel, pretože mnohí z týchto skupín sa modlí vlastne tú katizmu pred liturgiou v chráme v tom čase ticha ako prípravu a tam sa sťažovali, že nedokážu sa úplne sústrediť. Keď som im povedal, že tak keď v tom čase, keď sa nemôžeš sústrediť, tak sa modli niečo iné, alebo ale a keď prídeš domov, tak si ju povedz nahlas, alebo ju prep sa pomodli nahlas podľa Rady Sv. Ignáca Briančaninova, tú katizmu. A bolo zaujímavé, že mnohí z tých, ktorí tak urobili, potom povedali, tak vieš, čo, ten žalm, alebo tie žalmy som čítal už možno 50 krát, hej, a teraz, keď som to čítal nahlas a pomaly, tak ku mne prehovorili s nejakou novou silou a objavil som v nich proste to, čo som predtým míňal, ako keby to bol nový žalm. A to je niečo, čo prichádza s tým, s tou sústredenosťou, s tým zápasom o sústredenosť, že čítame slova modlitby, ktorá nám môže byť veľmi, veľmi dobre známa. Modlitba, ktorú sme sa modlili nespočetne krát už predtým. A zrazu, keď sa urobíme to cvičenie k sústredenosti, to pomalé čítanie, tak zrazu sa v nej vynorí niečo, čo sme dovtedy míňali. A je to tak občerstvujúce pre dušu. Je to, a nielen občerstvujúce, človek sa poteší nejakému novému poznaniu, ktoré prišlo, duchovnému poznaniu, ale dá mu to impuls tomu, aby pokračoval v takom tej pozornosti a cvičeniu svojej mysle k sústredenosti. Svätý Ignác Briančaninov hovorí to, čo hovoria iní, že to pocití útechu z veľkého dobrodenia pozornej modlitby, ten nájde záľubu v nútení mysle nasledovať úzku cestu, ktorá vedie k požehnanej pozornosti. Ak si spomínate, pred časom sme hovorili, alebo sme spomínali ten výrok jedného nemenovaného starca v Evergetinos, ktorý hovoril, že duša nechce rýchlo to, čo nevidí. Duša nechce rýchlo to, čo nevidí. A toto je
toto je taká veľmi dôležitá duchovná zákonitosť, na ktorú by sme mali neustále myslieť. Duša musí ako keby ochutnať niečo zo sladkosti toho duchovného života, aby po tomto duchovnom živote zatúžila. Je to podobne, a neplatí to len pre modlitbu, platí to pre všetky oblasti duchovného života. Kto napríklad, nemusím napríklad, keď som spomenul ten pôst pred chvíľkou, tak môže to byť niečo nepríjemné pre na začiatku. Ale ak človek sa prinúti a keď z tohto prinútenia príde skúsenosť, ktorú nadobudne duša, že je tu, že je to pre ňu dobré a že má z toho duchovný osoch, keď duša príde k tomuto pochopeniu, tak človek už nikdy nebude mať problém s pôstom. Nie, že by nemusel sa niekedy prinútiť, ale bude to robiť s takou ochotou, pretože už duša ochutnala niečo z tej duchovnej slasti, z duchovného úžitku, ktorý toto prináša. Podobne je to s každou jednou asketickou činnosťou. Na začiatku je veľmi trpká, nepríjemná a zdá sa, že ide úplne proti našej prirodzenosti. Ale ako náhle duša ochutná to ovocie z tej duchovnej disciplíny alebo z tej askézy, už tá askéza prestáva byť niečo, čo je nepríjemné a stáva sa niečo, čo je žiadúce, za čím človek ide. Ale najprv to duša musí spoznať. A preto je na začiatku je dôležité to, aby sme sa nebali prinútiť sa k tomu tý nasledovanie tej úzkej cesty. Napríklad, ako hovorí sa tých nás Briančejno, že tú úzkou cestou, čo sa týka modlitby, je napríklad aj to pomalé čítanie. Modlitby v čase, keď cítime, že nám uniká pozornosť. A tu môže nastať poviem, takáto otázka, že my máme stanovené pravidlo, poviem takto, že sme si stanovili ako modlitbové pravidlo, že tie ranné modlitby a večerné modlitby, teda ten súbor modlitieb, ktoré sa nám v tých ranných modlitbách ponúka. A teraz nás zasiahne taká vlna nesústredenosti a nevieme si pomôcť, tak si spomenieme na toto pravidlo svätého Ignáca Briančaninova a začneme čítať alebo pokračujeme v modlení na hlas a pomaly. A tu môže nastať takýto konflikt a to, že zrazu sa tým ranné modlitby môže tak, alebo večerné modlitby tak natiahnuť, že je to priam neúnosné, zvlášť keď sa čo sa týka rána. Pretože čas, ktorý sme na to si učili, na tú tie rané modlitby, čas, ktorý môžeme stráviť, pretože potom už musíme ísť teda za svojimi povinnosťami, sa môže ako keby natiahnuť na toľko, že tie radné modlitby neuskutočníme. Čo s tým? Potom má človek taký zlý pocit, že my máme radi, keď veci sú dokončené, završené, vtedy príde to uspokojenie, že práca je urobená, je to nejaká alebo povinnosť je naplnená. A práve keď pri dodržiavaní tohto pravidla tento pocit sa môže vytratiť a naše, by som bol tak vo vnútri sa nám ozýva, aj svedomie môže tak trošku ako keby protestovať, že alebo nám pripomínať, že sme sa nepomodlili. V tomto prípade je dobré uplatniť také jedno pravidlo a to je, že zvyčajne vieme, napríklad keď zoberieme si napríklad tie rané modlitby,
Kričania vieme, že to pomodlenie sa celého pravidla raných modlitieb trvá, poviem, 15 minút. A teraz, ak sme vyrušení tou nesústrednosťou a prinútime sa nasledovať pravidlo svätého Ignáca Brajančaninova, že začať hovoriť to skutočne nahlas a pomaly a takto a využiť pomoc tohto spôsobu na to, aby sme prinútili pozornosť byť na slovách modlitby, tak vtedy treba povedať to, budem sa modliť, dokiaľ tých 15 minút neuplynie. To znamená, že už, že vlastne zmením to svoje pravidlo takým spôsobom, že nebudem usilovať o jeho plné dokončenie, ale budem usilovať o naplnenie tohto času, ktorý zvyčajne venujem tejto modlitbe. Pokiaľ si to uvedomím, pokiaľ mám túto myšlienku v sebe a si poviem takto, že dobre, dnes sa mi nedarí byť sústredený, tak prepínam z pravidla A, čo je plná modlitba ranná, do verzie B, kedy hovorím pomaly a naplňam nie celé pravidlo, ale čas, ktorý zvyčajne venujem tomuto pravidlu. Dáva to zmysel, akože a dúfam, že som to vysvetlil ako správne. Tu nejde o to, aby my sme tie modlitbe boli sústredení smerom na Boha. Tá technika, tá samotné to modlitbové pravidlo, poviem takto, že bez toho, aby som to chcel nejak znevažovať, nie je až tak dôležité, čo z toho, že ja ho naplním, ak nie je urobené so sústredenosťou. Takže je lepšie, ak ho hoci aj nedokončím, ale tým pomalým vyslovovaním modlitby naplním ten zvyčajný čas modlitby a ak je to sprevádzané väčšou sústrednosťou, tak je to pre mňa nakoniec veľmi dobré. Dobre. Už len pár minút dokonca, tak tu k ďalšej kapitole nepôjdem. Ale myslím, že tieto pár kapitol nám dalo veľa praktických nejakých návodov, ako vylepšiť ten stav, tú modlitbu, život modlitby v nás. Ale tiež chápeme, že tu ide o ťažkú a namáhavú prácu a modlitba takouto prácou je. Aspoň na začiatku, dokiaľ nepokoríme či už naše telo, alebo túžby nášho tela, alebo dokiaľ nepokoríme tie vášne, ktoré sa ozývajú svojimi túžbami i počas modlitby. Nie je možné skočiť do dokonalej a čistej modlitby nejak razom. Zajistie pre Božiu milosť, to nie je problém, ak nám dá takýto dar, tak musím byť vďačný, ale to sa stáva zriedka. Prišlo cez chat, prišla taká správa, že vlastne toto vysvetlenie alebo títo slova svätého Ignáca Brajančaninova skutočne pomohli jednému človeku, takže som rád. Som rád. Myslím si, že
Nie, že myslím, stále viac som o tom presvedčený, že tento svätý Ignác Briančino je dosť taký zabudnutý svätý a myslím si, že jeho čas ešte len príde, pretože skutočne takým majstrovským spôsobom nám ponúka takú syntézu učenia svätých otcov bez toho, že by niečo zriedzoval alebo niečo menil. Ale sprístupňuje ich učenie nám takým vhodným spôsobom a myslím, že on tak trošku aj predbehol svoju dobu, že to jeho dielo bude skôr mať väčšiu hodnotu alebo väčší význam, väčší dopad pre nás ľudí v 21. storočí, než to bolo v jeho dobe. Dobre, ale to už tak špekulujem. Dobre, držte sa. Tak sa stretieme potom znovu v štvrtok s tými, ktorí uvažujú, s ktorými spolu uvažujeme nad textami v diele Evergetinus. Držte sa. Príjmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Briančino, pros Boha za nás hriešných. Amen.